Ahojky, dnes sa spolu pozrieme na prípad Roberta Limona. Nezabudnite ma podporiť odberom a lajkom, pohodlne sa usaďte, práve začíname. Vonkajšiemu svetu sa život Sabriny a Roberta Limona zdal byť takmer dokonalý. Manželia spolu mali 2 krásne deti. Pár mal dobrú prácu a rodina si užívala aktívny spoločenský život, kde žili v malebnej komunite Silver Lakes, údolí Majove v Kalifornii. Potom sa niečo zomlelo a 17. augusta v roku 2014 našli Roberta zavraždeného. Bol niekoľkokrát strelený. Sabrina v tom čase mala 35 rokov. Potom, čo sa dozvedela zdrvujúcu správu, pôsobila ako zdrvená manželka, ale počas niekoľkých týždňov spoloční priatelia Roberta a Sabriny povedali, že sa chichotala na milostnom liste od svojho nového priateľa, hasiča Jonathana Herna, ktorý bol o 10 rokov mladší. Očividne nestrácala čas. Polícii od začiatku na tejto vražde niečo nesedelo. Rýchlo zistili, že miesto činu bolo zinscenované tak, aby vyzeralo ako zbabraná lúpež a pravda sa pomaly začala dostávať na svetlo sveta. Netrvalo dlho a ukázalo sa, že Rob sa stal obeťou zvráteného vražedného sprisahania. Samozrejme, všetko vedlo k zatknutiu jeho manželky Sabriny a jej milenca Jonathana Herna. Boli odhalené špinavé detaily o úzkom kontakte manželského páru priateľov, ktorí si hovorili vlčia svorka. Tie trvali od roku 2008. Šlo o páry, ktoré si medzi sebou vymieniali partnerov. Zaujímavé manželstvo, čo poviete? Ich priatelia tvrdili, že Rob a Sabrina boli známi tým, že mali otvorené manželstvo a usporiadúvali večierky plné alkoholu a sexu. Teraz ma naozaj zaujíma, kde v tom čase boli ich deti. Sabrina neskôr priznala, že už nechcela byť súčasťou takého životného štýlu a snažila sa presvedčiť svojho manžela, aby sa vrátili do normálneho manželského zväzku. Tá predstava zdieľania partnerov mi ako si obracia žalúdok. V tom čase pracovala na čiastočný úväzok a netrvalo dlho, keď sa zoznámila s mladým mužom Jonathanom Hernom. Neskôr sa priznala, že v tom čase nenosievala na prste svadobnú obrúčku a keď ju Jonathan požiadal o jej telefónne číslo, dala mu ho aj napriek tomu, že sa za to neskôr cítila byť vinná. Samozrejme, ako to tak býva. Jonathan neskôr zistil, že je vydatá, no aj napriek tomu sa s ňou naďalej stretával. Vraj ich spojila spoločná láska k Bohu a zdieľali kresťanskú vieru a keď sa zbližovali, sa ich správy stávali čoraz viac intimnejšími a spoločne zdieľali aj svoje fotografie. Pravda, že ako sa to dalo čakať, Robert našiel intimné správy medzi Sabrinou a Jonathanom, z čoho nebol nadšený a požiadal ju, aby tento vzťah ukončila a ona na oko súhlasila, ale po niekoľkých mesiacov nekontaktovania sa znova spojili a pokračovali vo svojej afére presne tam, kde skončili. Postupom času párik začal plánovať Robertovú smrť pomocou jedla s pridaním jedu. Myslím, že nie je ťažké niekoho otráviť a duplom, keď dotyčnému pridáte niečo do jeho obľúbeného jedla. Potom v auguste roku 2014 bol ich plán vraždy uskutočnený. Jonathan priznal, že zastrelil Roba, keď bol sám na svojom pracovisku, pričom sa snažil, aby to vyzeralo ako lúpež a utiekol na motorke. Pravda, že sa po páchateľovi začalo pátrať, ale netrvalo dlho, keď priateľ Limonovcov povedal, že mu Jonathan na záznamníku nechal podivnú hlasovú správu, ktorá pôsobila, ako keby sa za niečo ospravedlňoval.
Po odhalení aféry medzi Sabrinou a Jonathanom policajti začali odpočúvať telefonáty medzi dvoma hrdličkami a nahrali veľa rozhovorov, kde pár spolu diskutoval o Bohu a Biblii. Ešte stále sa niekedy dokážem pozastaviť nad tým, ako ľudia tak silne veriaci spáchajú taký hrozný zločin, keď v Biblii je jedno z prikázaní, že nezabiješ. Čo asi každý pozná. Potom, čo polícia zverejnila falošné podrobnosti o vyšetrovaní, aby zistila, ako Sabrina zareaguje, okamžite zavolala Jonathanovi a čuduj sa svete, 18. novembra v roku 2014 je dvojica zatknutá. Jonathan s detektívmi odmietol rozprávať a ihneď si vyžiadal právnika. Sabrina, ktorá v tom čase nebola z ničoho obvinená, však súhlasila, že sa s vyšetrovateľmi porozpráva o otvorenom vzťahu, aký s Robertom mali, a aj o jej afére s Jonathanom. Polícia Jonathana opísala ako inteligentného, milého, znalého a oddaného. Keď Sabrine hlavný zástupca šerifa v Kent County Marcus Mancour povedal, že majú dôkazy poukazujúce na jej milenca ako vraha, jej manžela, neverila. Povedala, že chápe, čo jej hovoria, ale že si nedokáže predstaviť, že by to mohla byť pravda. Povedala, že v žiadnom prípade nie je Jonathan ten, kto zavraždil Roberta. Keď rozhovor skončil, Sabrinu odviedli na oddelenie šerifa v Bakersfielde na odobratie otlačkov prstov. Zatiaľ, čo tam hovorila s vedúcim vyšetrovateľom detektívom Mayerom. Detektívovi sa ospravedlnila, že nebola úprimná, keď sa prvýkrát stretli. Ten jej na to odpovedal. Pravdepodobne si bola vystrašená a rozrušená. Jednoducho si nevedela, čo povedať. Poznám veľa vecí, ktoré sa diali a chcem, aby si mi povedala pravdu. Požiadal ju, aby znovu prerozprávala svoj príbeh počnúť s prvým stretnutím s Jonathanom a potom, keď ju požiadal o telefónne číslo. Vysvetľovala. Naši priatelia mali párty a boli tam ľudia z hasičského zboru a ja som sa Jonathana opýtala, či na tú party príde, na čo on odpovedal, že ak tam bude aj ona, a následne si opýtal jej telefónne číslo. Nikdy som nedala svoje číslo žiadnemu cudzincovi, tak trošku som sa potom cítila byť vinná, dodala. Dvojica sa ďalej rozprávala a ich vzťah sa rozvinul. Povedala. Chvíľka ticha nastala, keď som mu otvorene povedala, že som vydatá. Možno mi to malo byť ľúto, ale necítila som sa zle. Na vzťah bol otvorený. Je bežné rozprávať sa s inými ľuďmi. Sabrina detektívovi povedala o svojom otvorenom vzťahu s jej zosnulým manželom a tvrdila, že on inicioval spôsob ich výmeny partnerov medzi manželmi. Mali sme otvorený vzťah. Večierky, ale deti tomu nikdy vystavené neboli. Ešte aby to. Detektív Mayer odpovedal. Viem, že sme sa predtým rozprávali o vašom otvorenom vzťahu a povedala si mi, že žiadny nemáš. Och áno, povedala. Nechcela som, aby sa niečo z toho niekde objavilo. Je to hanebné, vysvetlila. Sabrina bola nejasná o tom, kedy spolu so svojím milencom začali spať, ale povedala, že si spomenula na chvíľu, keď jej manžel našiel telefón so všetkými textami a konfrontoval ju. Vraj sa jej pýtal, čo sa deje? Akom štádiu je váš vzťah? Na čo odpovedala, že nevie, len sa to tak nejako stálo. Detektív následne povedal, myslíš si, že by bol Robert v pohode, keby si sa i naďalej stretávala s Jonathanom? Mali ste spolu otvorený vzťah. No čo mu odpovedala? Že si to tak asi ospravedlnila. Jonathan sa ospravedlnil Robertovi a cítili sme sa zlé. S Robom sme vo vzťahu pokračovali a ja som naďalej udržiavala kontakt s Jonathanom.
Tvrdila, že s Jonathanom mala zvláštne spojenie a priznala, že ho stále informovala, keď mal Rob ostať dlhšie v práci. Priznala aj to, že svojmu milencovi povedala, kde sa nachádza železničný obchod Tapeche, kde pracoval jej manžel, čo je z môjho pohľadu zvláštne, pretože nechápem, na čo by mu to bolo, pokiaľ samozrejme neplánovala, aby Robertovi nejako blížil. Potom jej detektív povedal, že si myslí, že ak by mu to nikdy nepovedala, nedokázal by to miesto nájsť, pretože nie je zaznamenané ani na mape. Potom počul, ako si Sabrina šepla. Prečo som mu to povedala? Na to sa detektív ihneď týchto slov chytil a priamo Sabrine položil otázku. Áno alebo nie. Podozrievala si ho niekedy, že to urobil? Že zabil tvojho manžela? Sabrina povedala áno, ale trvala na tom, že sa snažili utajiť aféru, nie vraždu, a tvrdila, že nikdy nechcela uveriť, že jej milenec je vrah. Detektív ďalej tlačil na Sabrinu, aby mu povedala všetko, čo vie. Budem k tebe úprimný. Keď tento rozhovor ukončíme, urobím veľké rozhodnutie, či ešte niekedy v živote uvidíš svoje deti alebo nie, varoval ju. Nakoniec sa detektív pokúsil naznačiť, že Jonathana už vypočuli. Jonathan mi povedal, že ty si to všetko začala a nahovorila si ho na to, na čo ona odpovedala. To nie je pravda. Po takmer 4-hodinovom výsluchu jej nasadili putá a odvliekli ju do väzenia. Bola prepustená v priebehu niekoľkých dní pre nedostatok dôkazov, ale Jonathan bol obvinený z vraždy a držaný vo väzení. Mali proti nemu dôkazy, a to motorku, prilbu, červenú šatku a batok zodpovedajúci popisu záhadného muža, videného na záznamoch oblasti, kde bol Robert zabitý, a tašku s potravinami plnú účteniek. Nakoniec sa Jonathan proti Sabrine obrátil. Vypovedal, že Sabrina bola do vraždy zapojená a uzavrel dohodu, podľa ktorej bude proti nej svedčiť výmenou za 25-ročný trest. Teraz detektívom povedal, že pred Robertovou smrťou došlo ešte k jednému pokusu o usmrtenie, a to otrávením Roberta banánovým pudingom, ktorý obsahoval väčšie množstvo arzénu. Na súde priznal, že smrteľnú strelu vystrelil. Výmenou za jeho svedectvo proti Sabrine prokurátori znížili obvinenie z vraždy proti nemu na dobrovoľné zabitie. V októbri roku 2017, 3 roky po zastrelení Sabrininho manžela, porota v okrese Kern uznala Sabrinu vinnou z vraždy, zo sprisahania s cieľom spáchať vraždu a z podielu na vražde pri zastrelení jej manžela. A sme doma. Dalo sa to čakať. Z pokusu o otravu bola oslobodená a odsúdená na 25 rokov až do živote, čiže dostala rovnaký trest ako Jonathan. Sabrina sa odvolala, ale v januári roku 2023 kalifornský najvyšší súd jej odvolanie na nový proces zamietol. A to je na dnes všetko. Pevne verím, že sa vám moje spracovanie páčilo a odmeníte ma odberom a lajkom. Tak čauky v nedeľu, vaša Anička.